Čaute. Máme tu ďalší týždenný prehľad noviniek, ktoré nám dorazili do našich predajní Muničak. Tentokrát sú to nože od, trochám si povedať, že už populárnej českej značky Aktanon Berba. Čo je na nich super, je to, že výrobca vám poskytuje doživotnú záruku, dostanete veľmi pekné púzierko, možno aj s nejakými drobnosťami, a tie nože za tú cenu, ktorú ich viete kúpiť, sú naozaj super a stojí určite za to. Tak poďme sa na ne pozrieť. Ako prvý tu máme známy model Z100, avšak tentokrát prevedený s oceľou N690, čo je vysoko lakovaná oceľ, to znamená, že tá oceľ je tvrdšia, tým pádom aj ten výbrus vám vydrží dlhšie. Tento nožik má deep pocket clip, to znamená, že ho strčíte úplne do vrecka, vôbec na ne nebude vidieť. Takisto má aj lumi bodku, takže večer vám bude flipper svietiť v tme a budete vidieť, že kde musíte stlačiť, aby vám ten nož vybehol. Ďalší nôž je P200. P200 takisto už u nás bola, tentokrát taktiež oceľ N690. Dodáva sa tento nôž rovno s púzdrom. Púzierko si veľmi jednoducho viete upriť na opasok, poprípadne nejak zaimprovizovať a dať si ho na molečko. Tieto nože majú veľmi dobrý výbrus, takisto keďže je tam tá oceľ 690, tak vám vydržia oveľa dlhšie ostré. A čo je na nich super, robia aj verziu so zúbkovaným ostrým, ktorý by chcel. Ako posledný tu máme tento parádny nôž M200, ktorý bol vyvinutý v spolupráci s Artaskom, čo je Česká akadémia, kde môžete ísť nejaký kurz strelby, a akože celkom šikovní chalani sú to. Čo je na ňom super, je to, že keď ho chytíte, tak naozaj vám úplne že mega padne do ruky. Máte tam VLCčko, materiál ručky je taktiež G10, ako pri P200-kách, čo som určite nezabudol povedať, a pri Z100-ke, čo som tiež určite nezabudol povedať. Máte k tomu Kydexové púzdro a k tomu Kydexovému púzdru dokonca máte a k tomu Kydexovému púzdru dokonca máte konverziu priamo na molečko, takže nemusíte improvizovať, iba si tam nahodíte vec z krabičky a fungujete na molečku. Tieto novinky, ak už nie sú dole v linku, tak tam budú čoskoro, ale určite ich máme na našich predajniach, tak sa určite prídete pozrieť, keďže sú to parádne nože za veľmi dobré ceny. A takisto nezabudnite sledovať náš Instagram, YouTube a Facebook. Díky, čauko!